Bože, kam ma to veziete? Do Márnice, pane. Ale veď ja ešte žijem! Však tam ešte nie sme. Páne, prosím vás, vezmite si svojho psa, lebo po mne skáču blchy. Rexo, rýchlo dole, nevidíš, že tá žena má blchy? Ahoj, som tvoja nová susedka. Mám dnes chuť na šialenú noc, chcem sa vyblázniť. Nemáš náhodou večer čas? Samozrejme. Super, postrážiš mi psíka? Dežo, prečo aj ty nenosíš po 3 dosky ako ostatní? Majster, ja za to nemôžem, že oni sú leniví chodiť 3-krát. Prečo sa vždycky ukloníte, keď spomeniem diabla? Viete, pán farár, v mojom veku už musím byť za dobre s každým. Čo sa stalo? Nič sa nestalo. Jednoducho nemôžem pochopiť, ako môžeš s takým malým dôchodkom pokojne spať. Babka, ale ja toho Milana nechcem. Je ryšavý. Ale vnúčka moja, veď on pri tebe rýchlo ošedivie. Houston, máme problém. Co je za problém? Ale nic. Vážně, co je za problém? To je jedno. Tebe to stejně nezajímá. Oci, prečo sa Ježiško vyzlieka? Prečo by sa vyzliekal? Včera mamička hovorila, Ježiš, obleca je tu manžel. Prečo váš muž nechodí do krčmy? Pred týždňom zomrel. No, ešte že tak. Ja som si myslel, že prestal piť. Vidíš, drahý, ako sa milujú tie dve vtáčatka na tom konári. Ideme to robiť aj my. A čo keď sa ten konár zlomí? Kde sú tie peniaze? Za minulé 2 mesiace ste ešte nezaplatil nájom. Ale teraz mi to bohužiaľ nevychádza. Tento mesiac nezaplatím. To ste hovorili aj minulý mesiac. No a nedodržal som slovo? A prečo ste sa pred tým úchylom nebránili alebo neutiekli? No, zozadu bol on a vpredu som mala pozmývané. Stratil som kľúče od auta. Môžem u teba prespať? Dobre, ale nič sa nestane. Mám svoje dni. Našiel som ich. Detko, priťahuje ťa viac moja pekná tvár? Alebo moje krásne telo? Najviac ma priťahuje tvoj zmysel pre humor. Ježiš, keď zomriem, čím budem v druhom živote? Budeš hrať futbal. Ale ja som v živote futbal nehral. To nič. Trénuj. O týždeň máš zápas. Chcem ženskú! Ale dedo, veď vy to už máte dávno za sebou. Hej? A koľko platím? Hej, dedo, nerozdáš si to so mnou? Neveru. Som dôchodca a nemám na rozdávanie. Nikdy ťa nenechám šoférovať! Och, tá nehoda nie je moja vina, veď som trúbila. Na strom si trúbila! Počuli ste to? Za čo ma, Bože, trestáš? Prosím, fúknite. Pane, ja už som toľkokrát fúkal, že mi už ani fujara nestojí. Teraz nech fúkajú mňa. Miláčik, čo keby som zajtra prišiel k vám a pred všetkými ťa požiadal o ruku? Manžel by asi zúril a deti by pukli od smiechu. Pani doktorka, prosím, opatrne som panna. Ja tu žiadne panenstvo nevidím. Tak to som asi stratila kvôli tampónu. Tak môžete ten svoj tampón informovať, že ste tehotná. Máte nejaké posledné želanie? Cigaretku, slivovičku, koňačík, kebab do ruky? Nie, ďakujem. Škodí to zdraviu. Babička! Jaj, zlato moje, aké prekvapenie, také veľké objatie. Ocko bude rád. Povedal, že nám už chýba len babička ku šťastiu. Naozaj to povedal? Áno, a teraz... Miláčik, chcem darovať svoje staré oblečenie hľadujúcim. Ten, komu bude pasovať tvoje oblečenie, ten určite nehľaduje. Idem spať, milujem ťa. A ja? Aj ty mňa miluješ? A ja idem spať. Chcem sa rozviesť, môj manžel sa ku mne chová ako k psovi. On ťa bije? Nie, on chce, aby som mu bola verná. Marienka, vydáš sa za mňa a dokážeš uživiť ženu s 5 bábikami? Kedy si indiáni maľujú tváre? Keď sa chystajú do boja. Tak si daj pozor na mamu. Stojí pred zrkadlom a maľuje sa. Chceli by sme si prenajať izbu na 2 minúty. Ale to je nemožné? Verte mu, naozaj je to možné. Chci se rozvést. Díky ní jsem se stal milionářem. No, to je přece dobře, ne? Snad se nechcete rozvést jen kvůli tomu, nebo ano? Já byl miliardář. To bude asi dosť bolieť. Dobre, skúsim to vydržať. Už rok spím s vašou ženou. Myslel som, že ten zub. To mi odľahlo. Prosím vás, vyplnil som to tlačivo správne? No, v podstate áno. Ale kolónku pohlavie ste mali vyplniť paličkovým písmom, nie ho nakresliť. Už by si smiel najít práci. Už
Už je to 20 let od střední a pořád nemáš práci. Buď ticho, mami, mám plán. Otevřu si all you can eat restauraci. Skrachuješ. Nie je tá polievka príliš presolená? V tej soli je aj polievka? Ako to zvládaš? Správajú sa k tebe pekne? Nemaj strach, je to tu ako doma. Nikam nesmiem a jedlo tiež za moc nestojí. Vraj od vás odišiel manžel? No, išiel si za mladšou. Ale ja sa teším. Mal vtáka veľkosti arašid, nech sa s tým teraz trápi tá mladá potvora. Oci, mám defekt na diaľnici. A tvoj frajer ti nemôže pomôcť? Volala som mu, ale je veľmi zaneprázdnený. Nemáš rezervu? Mám, ale on nedvíha telefón. Pán doktor, veľmi ma boli brucho. Možno ste niečo zjedli? Plechovku s leďou, pán doktor. Boli nesvieže? Neviem, neotvárala som ju. Čo si myslíte o dnešnej mládeži? Myslím, že majú viac gigabajtov než mozgu. Samé iPhony, ale keď sa ich opýtaš na klinec, tak hľadajú na čete gipity. Tu píšu, že pitie alkoholu skracuje život o polovicu. Koľko máš rokov, Stefan? 30. No vidíš, keby si nepil, mal by si teraz 60. Čo žena mi povedala, že si mám každý deň obliecť nový pár ponožiek. A? Dnes je piatok a už sa nezmestím do topánok. Kamo, jedna otázka. Keby si mal na výber milú, milujúcu manželku alebo fakt super rýchle auto, čo by si vybral? A to auto je benzín alebo diesel? Stratil som kľúče od auta. Môžem u teba prespať? Dobre, ale nič sa nestane. Mám svoje dni. Našiel som ich. A prečo ste sa pred tým úchylom nebránili alebo neutiekli? No, zozadu bol on a vpredu som mala pozmývané. Pani učiteľka, nechcem vás strašiť, ale otec mi povedal, že ešte jedna peťka a kto si dostane na nos. Jaj, keby si vedel, dedo plesnivý, koľkokrát som ťa v mladosti podviedla. Čo hovoríš, babka? Oj, mám to ja šťastný život. V mladosti nevidel a teraz je hluchý ako poleno. Miláčik, čo keby som zajtra prišiel k vám a pred všetkými ťa požiadal o ruku? Manžel by asi zúril a deti by pukli od smiechu. Ja s takým lenivým človekom nebudem žiť. Vypadni z domu a už sa nikdy nevracaj. Dobre, odídem, ale zbalíš mi aspoň kufor? Dobrý deň. Kto to bol? To je jeden pán z ochrany ovzdušia. Vždy, keď príde k nám, pýta sa mamičky, či je čistý vzduch. Chcem žiť večne. Čo mám preto urobiť? Ožeň sa. A budem žiť večne? Nie, ale tá túžba zmizne. Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.